zase. To, že by bola tie stopa. Toto vyzerá byť. Hej, hej. Pozri sa na to, aj z malou. Maličké. Stará z malými. Toto máme nasraté. Tade to išli. Pekne. Malý. Tu budú niekde zašity. A tade to sa váhlali. Dole. Tu máme nasraté. Pochodíme, pani. Hej. A kde dole budú? Určite. Pozri, to je chodníček. Môžu zjúť, keby si človek vybral, tak netrafí. Malé. Mini. A tieto sú pekné. Tu je ich viacej, tých medveďov. Mhm.